samotného začiatku som bol presvedčený, že je to najlepšie riešenie pre Slovenskú republiku. O aké miliardy prišla Slovenská republika? Za Slovenský pozemkový fond zodpovedá vláda Slovenskej republiky. Preto vyzývam Roberta Fica, aby konal a nepokračoval v tomto zlodejstve. Konečne má smer sociálna demokracia dôstojnú kľudovú miestnosť. Je nás veľa, čo už ľudia tak chceli. Vyhraj voľby. Bojíte sa, keď pozvyšuje dôchodky, že zadlží vnukov? Tak to už nebudem následne, to už nebudem na tým. Viete, čo budem nad tým rozmýšľať? Viete, čo budem nad tým rozmýšľať? Ona sa stále hovorí, čo bude s jej vnukmi, čo budem ešte o to rozmýšľať. Viete, čo ich má svoj vek, čo môže. Hlavne, aby som ja prežila. Sociálne podniky boli určené predovšetkým pre rómskych spoluobčanov dlhodobo nezamestnaných. Ako sa mňa nepýtajte, ja s tým nič nemám, mňa to hlavne nezaujíma absolútne. Od samotného začiatku som bol presvedčený, že je to najlepšie riešenie pre Slovenskú republiku. Som si to skúsil fintu, že som tam bol na tej gentilodi kvôli babám, ale to mi nevyšlo. Ja osobne nevidím dôvod, prečo by mal podávať demisiu. To je úplný nezmysel. My si myslíme, že miera sebareflexie v Smere je nastavená tak vysoko, pokiaľ ide o prípadné zlyhania, že my ani nepotrebujeme kontrolu. Aby sme zabezpečili, že Markíza bude naďalej vysielať objektívne informácie. O to nám všetkým ide. My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. Ak je tu niekto z hospodárskych novín, len idiot môže napísať, že stopa vedie k Ficovi, lebo ľudia na Slovensku strácajú prácu. Ešte raz prosím, denník Pravda, SME a TA3. Nech prestanú pôsobiť ako prostitútky. Trvám na tej prostitútky. Dajte to na druhú stranu. Želám televízii TA3 všetko dobré a predovšetkým je redaktorom také bystré oči a také dobré uši, ako mali doteraz. Na zdravie. Za to, že vedel o podvode pri diaľničnom tendri, pre ktorý vlastne polícia vyšetruje teraz Váhostav. Prepáčte, ale denníku N a denníku SME na otázky odpovedať nebudem. Ste podvodníci a klamáci. Teda toho capa záhradníka, ako ste nazvali pána Holenčíka, to znamená, tie ceny išli prudko dole. Sulíkovi sa ale Kažimírov graf s neuveriteľným poklesom o 90% mierne povedané nepozdával. Pán Kažimír, tu je cena 45 centov, tu je cena 5 centov. Vy tvrdíte, že priemerná cena plynu za jeden jednotková. Áno, išla zo 45 centov na 5 centov, toto 45 na 5. Samozrejme, že áno. Zo 45 na 5, 45 na 5. 45 na 5, 45 na 5. No však dobre, však on sa odvoláva na štatistický úrad, možno je to tak. Sa odhamby nečepené. Richard Sulík po chvíli pátrania napokon zistil, ako neuveriteľný graf vznikol. Do konca roku 2007 sa jednotková cena za plyn udávala v metroch kubických a potom už od januára 2008 v kilowatt-hodinách, čo je asi desatina. Cena plynu tak akoby zázračne klesla. V skutočnosti sa ale zmenila jednotka, za ktorú platíme. Na stránke štatistického úradu informácie o cenách plynu skutočne sú. Je tu ale aj poznámka o tom, že sa jednotky v roku 2008 menili. To si ale ekonomický expert Smeru už nevšimol. Prekvapenie, ale nerobme tú reklamu niekomu, kto nemá šancu. Voľby v druhom kole suverénnym spôsobom vyhrá Vladimír Maňka za Smer sociálnu demokraciu, ktorý tak či tak získal viac hlasov. Tak snáď nebudeme teraz hodnotiť Bratislavu v porovnaní s celým Slovenskom. Bratislava nie je Slovensko. A s vysokou pravdepodobnosťou takto skončí aj v druhom kole. 7:1. Prečo Maňku, ktorý vyhral s 49%, 49,5% a je tam nejaký extrémista s 20%, že sa nepýtate na pána Kaníka, to je zaujímavé. Toto je skôr otázka. Ako je možné, že predstaviteľ štandardnej politickej strany prehral s nejakým extrémistom v Banskej Bystrici? Náš kandidát neprehral s extrémistom. Nebyť páni Kaníkom, tak sa strátim teraz z povrchu zemského. Odídem zo života politického. Prepáčte, ale s Kotlebom
tak to je teda vážna vec. Mohli by ste sa ešte... Ja nemám žiadne pochyby o tom, že pán Maňka vyhrá druhé kolo bez akýchkoľvek problémov. Toto je problém pravicových strán, toto nie je problém Smeru sociálnej demokracie. Toto je problém pravicovej politickej strany alebo pravicového politického spektra, že dovolili, aby ľudia ako pán Kotleba preskočili štandardné politické strany. Ja necítim zodpovednosť za výsledok Banskej Bystrici. Podstatná časť hlasov, ktorú dostal pán Kotleba, boli hlasy slovenskej pravice. Slovenskej pravice, ktorá si povedala Antikrist, Satan, ktokoľvek, Hitler, Mussolini, to je jedno, je lepší ako je Smer. Tak to je. Vy ste povedali o pánovi Kaníkovi po tom prvom kole, že je tragédiou pre politika, ak ho prevalcuje pán Kotleba a mal by taký politik chodiť po kanáloch. Čo si myslíte v prípade pána Maňku, ktorý vlastne utržil takú istú porážku pánom Kotlebom ako pán Kaník? Pán Maňka v prvom kole vyhral asi pán 49,5%. No chýbalo 0,5%, pokiaľ je víťazstvo v prvom kole a Kaníka Kotleba boli ďaleko za. Zabezpečil som na tento rok 35, na budúci rok asi 40, plus teda ďalšie veci. Zabezpečil som ich vlastnou hlavou. Pôsobil až príchod šéfa SAS. Počas volebnej noci neriešili len gratulácie, ale aj prípadné vládne zoskupenie. Bude to neoficiálne prvé stretnutie, ktoré absolvujem s predsedami niekoľkých politických strán. Z KDH, SAS a podľa ešte oficiálnych výsledkov s veľkou pravdepodobnosťou Most Híd. Ježiš, to by bolo úžasné. Kokso. Johnny Cash by nebol v parlamente. Liško, drž balónik a čakaj. Pravicové strany totiž Robertovi Ficovi ukázali červenú a nechcú si s ním ani len sadnúť za rokovací stôl. Naopak odštartovali debaty medzi sebou. Z televíznej diskusie odišli Iveta Radičová s Richardom Sulíkom jedným autom. Dôležitá je ekonomická časť programu a tam tie zhody sú mimoriadne veľké. Ekonomická časť programu a tam tie zhody sú mimoriadne veľké. Koaličným partnerom SAS bola vyslovená nedôvera vláde Slovenskej republiky. Bela Bugár je evidentne prilepený k tej stoličke dosť pevným kanagonom na to, aby sa od nej odlepil. Pred niekoľkými minútami som v Rade kresťansko-demokratického hnutia oznámil, že za KDH už do parlamentu nikdy kandidovať nebude. Ako keby si Richard Sulík neuvedomil, že takmer polovica členskej základne má iný názor ako on. To, že Richard nedodržal svoj verejný prísľub a začal kráglovať našich ľudí. Vnútri nášho hnutia bude existovať plná sloboda názorov. Strana Nová nefungovala podľa predstav, na základe ktorých vznikla. To ale môžem konštatovať, že ani Mečiarovi sa nepodarilo tak rýchlo pochovať HZDS ako Prešovi SDK. Máš jedinú šancu priznať, že si zlodej a podvodník a takto máš šancu sa zachrániť. Psychopatom sa dohody uzatvárať nedajú. Týchto ľudí budem hnať so zasratou metlou z politiky. Končím. Som síce doktor, ale nie som psychiatr, čiže ja mu tú odbornú pomoc, ktorú potrebuje, neviem poskytnúť. Ja nie som taký blbý ako Procházka. Ja v žiadnom projekte, v ktorom bude Oľano, fungovať nebudem. Súčasné opozičné strany sú myšlienkovo vyprázdnené a bez programu. Ak si Procházka myslí, že na neho nie je dôkaz, je schopný klamať o čomkoľvek. S Matovičom sa vládnuť nedá. Klame tak, že keď ráno vstane, už aj to je klamstvo. Pravica sa javí bezútešne.
Nechajte ju! Nehambite sa! Všetci Fico, je kokos! Robert Fico, je kokos! Robert Fico, je kokos! Skvelý Fico, je kokos! Fico zmizí! Nikto ťa tu nechce! Nikto ťa tu nechce! Karikaturista denníka SME a nepáči sa mi dajú karikatúry. Dobrý večer, pán Fico! Vyšli nás pozrieť naši občania! Ak o tom neviete, náhodou my sme hladní a hľadujeme tu, lebo nás ožobračujete! Tak vidíte vole ako chlap a posúďte sa národu a povedzte nám! Dokedy nás budete okrádať? Kufre máš 2 hodiny. Nie si tu? Bum, bum, bum! Mŕtvoly, krv, šťanka, sračka pred parlamentom.